A čo to máme? Zelenský napadol Trumpa v Bielom dome? No takéto cyklista, ja som lepší, že čakám, ja on nechodí takýmito krabicami, no kuriér je mi čertlutý, aký cirkusan. Hopla, no. Čo to tu má volá? No a takéto krabice tu, jajte zdačke. Toto, zase cigáni trolujú, ty kokšo. Idem preč. Hej, počúvaj, zavri, Čo to je? To čo je? Čo to biela? Kuklak skven! Zabiť! Teba metlu! Zober to idem Nie, na teba, poď, ty kaj ty, rasista. to čo mi ja, ale komunista. Dobre. No, Čo to tam máš? Čo to je? to je krabica, pozri sa. Vyzerá to pekne, ja mám rád žltú. Taká sírova, no. No to je, Čo to je? počkaj, to ti ukážem ako funguje, ale to si dáme toto preč, to je už minulosť mobil. To nepotrebujeme. Máme toto. Kaž, čo to je? No a toto si zoberiem ja. Čo mi tu zase fúka, však Perún neexistuje, na. Dobre. No toto dáme dole, tak, tam si môj červený, moje krajšie samozrejme, to odkopnem. Tak. A teraz, kde mám to fotoalbum? Áno, tu som sa fotil. Tu mám toho otroka. Takto, tak. Opica. No a mám na paradajkové polia moje. No paráda. Tu našiel pripnem. Tak, a potom pôjdem s ním farmariť. No, čo mu ja pošlem? Tu, no, vidíme. Tak tomu to pošlem. To čo je? Jaj, som si pekne... Hej, Mat! Kto ma volá dole? Jaj? To som ja, kúkaj, strašne sa stalo. Počkaj, hola, hop! No to je, čo chceš? No, trošku som to rozbil. No však tam sa skôr nedáva, však to sa separuje ako odpad. No, tak. Už to ide. Víš, tak to musíš. Idem. Skoč. A ja skočím. Kož moje kolena! No pozri sa. Pekná fotka. To je, keď som ešte slúžil u SS. Dobre si to urobil. Pozri sa. Automobil. To vyzerá z mafie. Ale ty si mafia. Budeme sa pozrieť. Áno, ideme. Hej, toto. Zase kolena Takto sa moje, skáče. kotníky. Ne. Zober to. No ty si teda manták, ty nevieš si zavrieť okno, keď odkádaš. Musíme vystrihnúť. No, počkaj to len. Dotlačíme, no, aký máš pekný vzor. No. Dobre to vyzerá. No daj to tam. No. Špendlíkmi, tie som mal v gatiach, keď som bol decko. No, aj tamto, hej, presne tak. Počkaj, čo by čo mal vytlačiť? Aj! Moja mechcová rastlina, nežer mi moju rastlinu! Moja rastlina! No, tam si tu zase zaclonu, pustím to. Moja rastlina! Kvetinky? No čo ja šeňam teraz tu? Tak zvednutá je, počkaj, čak ju zašpe zasadím. No tak. Zvedla mi. Zase mi zvedla, nemám portočasáky. No tuto prilepím, tak tu mám žuvačku. Tak, ako nová. A toto som... Predlžovák jeden hlúpy. No, zase týmito špendlíkmi. Tam mám Floweyho, tam mám Optima Prime. To čo je? No, tak prebúdaj sa už. Pomoc, aj si sa mi tu vrtá z Číny. Sedu soudruhu. Co to je? Tu mám to, tu mi to zober. Tak. Ukáž sem. Tu zober môj podloček, tak. Kytky. Veď tam sú kvetiny, ty si... Dobre, nebudem sa pýtať. Toto vyzerá dobre. No, som tu. No. Ty to daj tam a ja to dám tam. Súhlasíš? No, to podívej, tu sú fialky, tie si tam dáme. To je slnečnica, ty. Fakt si slepý. To je fialka, ja viem, ako to vyzerá.
Takto, tak toto pretočíme a daj to tam. Tak obrúc dáme kukla sklen bývalý. Počkaj. Bože, nožnice treba vyštrihnúť. No, ako to ide dobre. No a teda máme kvetinový kukol sklen. Výborne. Naši ho tak zalepím, vidíš, mám pášku. O. Úžasné. Výborne, vidíš. Gratulujem ti. Počkaj. Tu mám moju kameru. S ňou som ešte natáčal staré dobré časy na bicykli. Vyfotíme sa a dáme sa všade ako narcisti. Áno, počkaj, daj. Toto nastavím ešte, svetlo, tak. Ešte jednu. Kde ma to týkaš sa? To je také kamarátske, tak. Rýchlo to dávaj to tam. Urobíme si toľko tapety. Pekne to vyzerá, no. Kokaj tam. No, IKEA nám môže závidieť. Presne tak. Pozri sa na to, my sme kvalitní, nie ako... Aj zrkadlo máme zaonačené. No. Nádhera. Dokázali sme to. No, dokázali sme to. A je to.